Účelom videa je ukázať, že tréner alebo učiteľ má dôležitú úlohu pri poučení okolujúcich o tom, kedy majú opustiť miesto, kde dochádza k šikanovaniu. Takto nechajú agresora samého a obec sa pripojí k skupine hráčov. Agresor nebude mať žiadne publikum, ktoré by ho sledovalo, ako šikanuje svoju obec. Násilníci totiž majú radi divákov a cítia sa veľmi motivovaní, keď majú možnosť predvádzať sa pred inými.